Kompletne zariadené fitko KFK je tu pre vás. Nájdete nás pred poliklinikou na nábreží Andreja Hlinku v Hlohovci. Na strojoch si môžete precvičiť celé telo. K dispozícii sú skúsení tréneri. Príďte si zacvičiť a zlepšiť kondíciu. Je na vás, či chcete chudnúť, či naberať. Pre deti ponúkame cvičenie na zlepšenie pohybových vlastností. Tréningy Zdravé detstvo s lektorkou Lenkou sú pre vaše ratolesti do 10 rokov. Dali sme priestor aj pre Bibianu Botovú, viacnásobnú majsterku Slovenska, Európy a sveta v rôznych solodisciplínach mažoretkového športu. Tá vedie choreografie, ktoré obsahujú prvky gymnastiky, baletu, rôznych druhov tanca a kontemporary. Ponúkame aj cvičenie jógy či pilates. V priestoroch si môžete objednať taktiež masáže. Parkovanie je k dispozícii pred budovou, ako aj vzadu v areáli. KFK, kompletné fitko pre vás. Nábrežie Andreja Hlinku, Hlohovec.